Reklamná agentúra Istropolitana Darcy získala prestížny titul Agentúra roka 2007, a to výnimočným spôsobom. Zvíťazila vo všetkých kategóriách: kreativite, efektivite aj obrate. Chceli sme to povedať širšej branži a klientom. Výnimočne. Takýto úspech mohli dosiahnuť len mimoriadni ľudia na mimoriadnych pozíciách vďaka mimoriadnemu know-how. Odhaľme ich. Pozreli sme sa s nadhľadom nielen na seba, ale aj na našu branžu plnú riaditeľov a manažérov. Vytvorili sme bizarnú organizačnú štruktúru s ešte bizarnejšími pozíciami, ktorá je paródiou tej skutočnej. Okrem komunikácie agentúry roka tak vznikla naša nová firemná identita. Najprv sme predstavili našich výnimočných zamestnancov v éteri Fanrádia. Viem, nesom veľmi chápavý. Preto pracujem ako first cagemaker v reklamnej agentúre Istropolitana Darcy. Reklama sa skúša na mne, lebo reklamu musí pochopiť každý. A keď ju pochopím ja, pochopí ju každý. Aj to málo, čo viem, vedia v Istropolitane dokonale využiť. Preto sme podľa mňa agentúra roka, ak tomu dobre rozumiem. Istropolitana Darcy, agentúra roka. Pracujem v reklamnej agentúre Istropolitana Darcy ako price polisher. Ťažká práca, aj riziková, samé klince, zlaté, strieborné a teraz to veľké zlaté Ačko, akože najlepší sme. Sa nezastavím, kavička a tak. Bežné čistiace prostriedky, sám si miešam. Ocot, soda, spraví sa taká penička, jemne pretrem ceny aj poličky a nastajlujem. Všetky ceny pre Istropolitanu, a že ich je veľa, sa mi musia lesknúť. Istropolitana Darcy, agentúra roka. Keď vidíš alebo počuješ reklamu, povieš si dobré alebo slabé. Nepovieš si, tí ale musia mať v agentúre dobrého Gedankenhaltera. A to som ja. Ten, čo udrží každú myšlienku. Halt! Stop! Lebo vymyslieť je nič. Udržať je všetko. V tom je sila našej agentúry. V udržaní správnych myšlienok. Príklad. Sedíme, vymýšľame. Prvý povie, čo keby tam bol banán. A druhý povie, banán nie je zlý, ale repa bude lepšia. Tretí povie, ale repa nemôže byť, lebo je červená. A figa povie štvrtý. A prvý povie, figa je dobrá. No a vtedy vstanem ja a poviem, no a čo ten banán? Vidíte? Bezo mňa by ste namiesto banána mali figu. Našťastie ja, Gedankenhalter, v najlepšej agentúre roka nespím. Myšlienku spozorujem a anektujem ju. Preto sa nám tak darí. Istropolitana Darcy, agentúra roka. Pracujem ako škrtač v reklamnej agentúre Istropolitana Darcy. Tam si vy neškrtnete, tam škrtám ja. Čo vidím, skratím. Lebo reklama, priatelia, musí byť skratka. Priatelia, von to škrtám. Vám poviem, však by ste zblbli z nevyškrtaných reklam. Garantujem, škrtám. Vždy nechám len to hlavné. Napríklad, reklamnou agentúrou roka sa stala Istropolitana Darcy. To nechám. Istropolitana Darcy, agentúra roka. Odhalili sme aj našu unikátnu organizačnú štruktúru, plnú dôležitých funkcií. Usporiadateľom Party of the Year of the Agency of the Year bol náš Manager of the Party of the Year of the Agency of the Year. Neskutočne nádherné dámy. Evolúciou preverení páni. Pracujem ako Manager of the Party of the Year of the Agency of the Year v reklamnej agentúre Istropolitana Darcy. Z tohto titulu mám tu hrozitánsky veľkú megačesť a gordickým uzlom zväzujúci ma záväzok, aby som vás pozval na párty roka, kde oslávime zisk titulu Agentúra roka. Dovolte mi byť v týchto chvíľach trochu osobnejší. Dlhých 15 rokov som trénoval v tých najťažších podmienkach. Fúkal som balóny, vešal kabáty bez pútok, držal pri dverách welcome drinky, rozhadzoval konfety a zasa ich zbieral. Bol som vždy prvý, čo na parkete začal vytvárať hada. To všetko som robil len preto, aby som raz privítal vás, úžasných ľudí, ktorí akoby nepochádzali z nášho nedokonalého sveta, z našej malej smrdutej planéty. Ďakujem svojej agentúre Istropolitana Darcy
že mi dala dôveru pripraviť tú najdôležitejšiu zo všetkých oslav. Oslavu svojho titulu Agentúra roka. Teším sa na stretnutie s vami v nádhernom Ufe. Nad krásnym modrým Dunajom v pekný 21. novembrový deň o vzrušujúcej 19. hodine. Každý host si na párty vybral svoju vlastnú funkciu. O dostatok tém na rozhovory sa postaral človek s funkciou Theme Switcher. Najobľúbenejším zamestnancom večera sa ale stal náš atraktívny Egorizer. Ten hosťom hovoril len to, čo všetci radi počujú. Chválu. A na konci roka sme ako PF-ku poslali klientom našu odborníčku s funkciou PF-ka.